Dnes to nebude také klasické porovnanie aut, na aké ste zvyknutí, pretože to bude porovnanie jazdenej prémiovky s novou vlajkovou loďou bežnej značky. Na koho by ste si vsadili vy? A ktorému by ste dali nakoniec prednosť? No je len jedna cesta, ako to zistiť. Porovnať jazdený Mercedes-Benz GLC versus nový Renault Rafale. Tak poďme na to. Vítam vás pri novom videu s autom, ktoré ste už na Volants TV videli dokonca dvakrát, ale dnes to bude predsa len trocha iné video, pretože keď sme vám prvýkrát predstavili naše nové redakčné auto Renault Rafale, tak sme si našli v diskusii veľmi veľa komentárov o tom, že za tie peniaze ste si už predsa len mohli kúpiť prémiovku. No a viete čo, tak sme sa na to pozreli a výsledok je, že dnes tu naozaj prémiovku máme na porovnanie. Áno, v podstate jednu z najlepších, ako sme mohli zobrať. V hre bolo BMW X4, ktoré sme nezohnali, asi sa ich až toľko nepredalo, ale tieto GLC Coupe sú veľmi populárne, veľmi pekne ďakujem majiteľovi za zapožičanie. Ďakujeme. No a v podstate máme veľmi podobné auta, to znamená, že výkon, tuto máme 190 kW, to je 258 koní z preplňovaného benzínového 2 litra. Ty máš motor teda o hodne menší, ale zas máš plug-in hybridný pohon a tiež máš štvorkolku. Áno, a tá celá pointa je, že v cene tohto nového auta, vlajkovej lode bežnej značky, to je toto, stojí to od 41 000 eur, si môžeš kúpiť prémiovú jazdenku. No pozor, ja by som to povedal práve že naopak, pretože tá logika je presne o tom, že ľudia si kupujú prémiové jazdenky a môžeš za to mať nové auto. Áno, to znie lepšie. Aké? No a podľa mňa zrovna toto, a toto vieme, že je veľmi dobré auto, ale vždy je iné, keď sa na veci pozeráme v izolácii a iné, keď si ich môžeme porovnať vyslovene tým, že presadneme z jedného auta do druhého. Preto sme si pripravili niekoľko disciplín, kde si tieto dve auta porovnáme. Bude nás zaujímať priestor, samozrejme, bude nás zaujímať komfort, subjektívny, bude nás zaujímať hlučnosť, tu si zmeriame objektívne. Čiže subjektívne a objektívne hodnotenie. Presne tak. Spravíme si šprint, aby sme videli, že či trojvalcová 1.2, aj keď s elektrinou má šancu na poriadne železo. Spravíme si pružné zrýchlenie, pretože Renault má veľmi odvážne tvrdenia o pružnom zrýchlení modelu Rafale. A dáme si aj nejaký slalom, len tak pre dobrý pocit. Máme tu samozrejme špičkovú telemetriu, vďaka ktorej si všetko zmeráme. No a navyše ďakujeme aj Slovakia Ringu za to, že dnes odložili veľkú cenu Slovenska kvôli nám, aby sme mohli natočiť toto video. Takže my si aj na cieľovej rovinke zašprintujeme, aby ste videli, aké je to v reálnom svete. Lebo papier to je jedna vec, tie hodnoty na papiere, ale v reálnom svete. Navyše, toto je plug-in hybrid, ako si správne povedal. Máme tam nejakú šťavu na takú zbytkovú vyžmykanú baterku. Ak by vás zaujímali dlhodobé skúsenosti práve s redakčným Rafalom, tak sme natočili aj video, úprimná recenzia po 10 000 km, takže toto uvidíte tiež na Volant TV. Sedíme v aute a teraz sa rozhodne o tom, či je rýchlejší Renault alebo Mercedes. Samozrejme od Mercedesu existuje kopec silnejších verzií, napríklad s 3 písmenkami AMG, ale tam sme cenovo úplne niekde inde. Naozaj sa bavíme o tom, aby to bolo porovnateľne hlavne z pohľadu nákupnej ceny a myslím si, že toto je presne ono. Takže asi môžeme ísť na to. Dron je vo vzduchu. Ďuri, odmávaj to. 3, 2, 1, štart. Teraz, to je zatiaľ je to... Ten úplný štart mám lepší, ale ty kokso, akože, jak sa to zobere na konci. 136. Tak videli ste to sami, zhruba do tých 70 km v hodine to bolo vyrovnané, ale od tých 70-80 naozaj tie kone a ten krútiaci moment tu už bolo cítiť a Ďurimu som dal niekoľko dlžiek na samom závere. Myslím, že celkom fajn. Tak poďme na ďalšiu teraz súťažnú disciplínu.
No Peťko, tak teraz teda vyskúšajme to pružné zrýchlenie. Ty si tam nastav meranie 80 až 120. My potom ináč odmeriame aj Mercedes, nech máme presné dáta, ale takto je to lepšie vidno komparatívne. A pôjdeme 75, aby nám to tá telemetria náhodou nespustila štartovanie skôr. A pôjdem podľa teba a na čiare zrýchlujeme, dobre? Do aleluja. Dobre, do aleluja, presne tak. Dobre, poďme na to. Dobre, čiže idem podľa Peťa, lebo Peťa má telemetriu, čiže tam to chceme mať presne. Šup, tak ideme. Ty kokso, to hneď vidí, že... Fú, tak toto je dobré. Opäť 3,87. No, poviem ti, že ja som si myslel, že už tá porážka v tom šprinte bola taká, že nič moc, ale toto je úplne že zdrvujúce. To je masakér. No opäť som mal 3,87. To je šialené. A ja to dokonca aj cítim, že on sa ešte snaží, mám teraz športový režim, že chvíľu ide takým tým svojím tempom, ale potom, že čo, šprintujeme sa, nadýchne sa a tá dynamika je aj cítiť. Brutál, ty hlavne vidno, že ja dám kickdown a predsa len tú pol sekundu to hľadá kvalt a tebe hneď ťahá aspoň ten zadný elektromotor. Áno. A potom, keď sa to všetko dá dokopy u teba, tak to proste ide jak odchádza preč. Treba povedať, že dojazd na nádrž mám 70 km a dojazd na batériu 14 km. Čiže nejakú tú baterku tam ešte má na výkon. Áno, ale nemáš plný výkon. Určite nemáš plný výkon. Určite nemá plný výkon, áno. Takže... A to teraz určite ani nezistíme, lebo asi väčšina ľudí nebude chodiť práve s plným výkonom, bude mať vždy niekde tú hodnotu oscilovať v strede. Áno, toto je za mňa dobrý reálny test a podľa mňa super. Dobre, takže pre úplnosť dát spravíme si tie isté testy aj s telemetriou v Mercedese, čiže dáme 80 až 120, začnem zo 70-ky. A ideme. 4,7 sekundy, čiže v podstate o sekundu horšie. Dáme to ešte do opačného smeru, aj keď to sme nerobili predtým. Mne sa zdá, že rovinka na Slovakia Ringu ide trošku hore kopcom, ale nevadí, vyskúšame. Čiže idem 70 plus minus a dáme. Dokonca 5 sekúnd. No. Takže to by bola pružnosť. Není zlá, ale teda Rafał zrýchluje ešte trošku inak. Dobre, Peťo, ako budeme vlastne merať hluk? Veľmi jednoducho, ja ti poviem, čo je tichšia. To je prvá verzia. Druhá je, že na mojom telefóne mám aplikáciu, ktorú používam na všetky takéto merania. Áno, nie je to profesionálne zariadenie, ale v zásade je to jedno, pretože je to relatívne presné a hlavne ideme merať obidve autá rovnakým zariadením, rovnakým softvérom, na rovnakej ceste, je to cieľová rovinka na Slovakia Ringu. Rovnaký čas, nefúka nám. Presne tak, iné autá tu nie sú žiadne dekle na ceste, čo by teda mohlo robiť umelý hluk a podobne. Meraný úsek je od tých dvoch kuželov, odkiaľ sme šprintovali z nula z pokojovej rýchlosti a budeme merať hlučnosť v troch úrovniach pri troch rýchlostiach. To znamená, že pri konštantnej 50-ke po dobu 10 sekúnd, toto sa spriemeruje, rovno mi to software vlastne spriemeruje. Potom pôjdeme obligátnych 90, opäť 10 sekúnd a potom pôjdeme 130-kou, opäť 10 sekúnd, prípadne tam, pokiaľ nám to vydrží. A tu vidíte namerané výsledky Mercedesu GLC. Pocitovo je to skutočne veľmi tiché auto v akejkoľvek rýchlosti. Ale toto Mercedes odjakživa vedel v akomkoľvek svojom modeli. Áno, myslím, že to sú dobré hodnoty. A obávam sa, že toto bude asi oblasť, ktorej Renault bude ťahať za kratší koniec, ale nechcem hovoriť dopredu. Hneď prvá vec, keď nastupuješ do Rafalu, tak si musíš všimnúť, že tie dvere sú trošku ináč odlučnené. Áno, je to taký trošku väčší pocit prázdna a naozaj už teraz počujem tie pneumatiky, tie Continentaly, ktoré nie sú slávne tým, že by boli nejaké tiché. No a toto som ja zvedavý. A na porovnanie tu máme namerané čísla pre konkurenčný Renault Rafale. Aj bez týchto čísel nám bolo jasné, že v tejto disciplíne bude ťahať za kratší koniec. Aj keď by sme to rozhodne nenazvali ako hlučné auto, práve naopak, v rámci triedy je to jedno z najtichších aut vôbec. Čiže 64,7 versus 66. Treba povedať, že pocitovo vraj 3 decibely sú ako keby zdvojnásobenie hluku. A je to pocitovo hlučnejšie auto. Áno, pri tej diaľnici ten Mercedes je naozaj takéto nemecké auto, kde vieš
brázdiť tú diaľnicu 200 a podľa mňa z toho nezblázniš sa. Tuto to nevieš už len z princípu, lebo 200 toto auto nejde. Áno, áno. Ale dobre, no tak tuto treba uznať víťazstvo Mercedesu, že tu sa tá prémia naozaj pozná a odhlučnenie je ešte stále niečo, na čom Renault môže pracovať, ale aj tak to nie sú akože zlé výsledky. Ale fakt je, že ten Mercedes, aj keď starší, tak v tomto môže tomu Renaultu niečo ukázať a fakt mám pocit, že viac toho išlo z obtekania vzduchu, než zo samotného podvozka. OK, to sú prekvapené. Takže poďme na to. Tuto mám kvázi vypnuté SPčko podľa toho, čo Mercedes dovolí, manuálne radenie a poďme na to. Čiže Peťo je pripravený, ja tiež, 3, 2, 1, ideme. A hneď radím dvojku, tak a plynulo, tak, super, tuto musíme pribrzdiť, dáme to späť do jednotky, otočíme sa, aby sme príliš nestracali čas a zase plynulo. No, už sa to tomu autu nepáči a sme v cieli. Čas meriame z videa. No a čas vyskúšať si toto isté v Renaulte Rafale, ktorý máš 4 Control a ešte lepšie pneumatiky, takže som zvedavý. Hop, teraz sa zapol motor hneď, ale jak to auto normálne tuto... To je sprosté. Aj to brzdí dobre. No a toto je akože jazdnými vlastnosťami, toto je úplne iný vesmír. No a test takýchto aut by samozrejme nebol kompletný bez poriadneho preverenia na bežnej slovenskej, aj nerozbitej, aj rozbitej ceste, čiže práve jednu pri Slovakia Ringu takú máme. Teraz sme na tej lepšej časti a môžeme hodnotiť, že ako sa auto správa. Uznaj, že ty poznáš, teda, že ako sa správa Rafale. To ticho na tom Mercedese je asi tá príjemná časť. Je. Akože musím povedať, že to je určite lepšie urobené, ale čo tu nie je lepšie urobené, a to si povieme za chvíľku, keď ideme na tú panelku. 3, 2, 1. Ono to síce pekne eliminuje tie nerovnosti, akože to ide fakt dobre tomuto Mercedesu, ale mám taký pocit, že som v takej húpavej loďke. Toto je to práve, že ono v podstate to samotné tlmenie nie je zlé, ale tá karoséria strašne sa hýbe z jednej strany na druhú a v konečnom dôsledku, keď ideš dlhšie po takejto ceste, tak je to dosť únavné a ty normálne vidíš na kamere, že to zadné operadlo vlastne cestuje poza môj chrbát, lebo presne keď mám takéto tieto nakopávačky proste zľava správa, tak tieto kúpečkové Mercedesy nikdy úplne nevedeli, lebo sú tuchšie odpružené a naozaj ten komfort je taký, že... No a toto máme komfortný režim, samozrejme môžeme si dať športový a tam, kde veľakrát akože ten športový to vyrieši, tak tuto vlastne sú tie pohyby ešte také nekompromisnejšie. No tuto cíti, že to vyslovene, no že ťa to nakopáva od spodku. A samotné riadenie, keď porovnáš toto GLC versus Rafale? Vieš čo, akože riadenie na to, že tu vlastne máme pasívny systém, kde sa nenatáčajú zadné kolesa, tak je veľmi príjemné a úprimne ma mrzí, že Mercedes upustil od tohto volantu a teraz má také tie super hrubé proste klacky. To sa fakt zle drží. Toto je príjemný, dobrý volant, to riadenie je fajn. Je až prekvapivo také, že v nájazde do zákruty to auto je také, až by som povedal, že hyperaktívne, že máš pocit, že najprv sa kúsok pohne podvozok a veľmi rýchlo ho následuje tá karoséria, ale s malým oneskorením, čiže chvíľku máš pocit, že to auto ako keby zatáča viac, než by si chcel, ale v konečnom dôsledku akože riadenie je fajn a musím povedať, že je v ňom aj relatívne príjemný cit. A ďalšia vec, ktorú musím povedať, je, že tento Mercedes má 88 000 km a na kvalite podvozka to nejako necítiť. Trošku mu vrzga plynový pedál, ale... Trošku interiér miestami, hej, že tá kvalita není bohvie čo. A samozrejme teda, keby ste si toto auto kupovali ako tú jazdenú prémiovku, tak ten infotainment je... To je aký právek toto? Hej, to je úplný právek. Akože keď môžem mať za podobné peniaze niečo nové a hlavne to, čo ponúka Renault, tak pre mňa to ani nie je otázka. Okay. Ale
dizajn práve tejto generácie Mercedesu mi sa celkom páči. Ako máš tu tento pekný stredový tunel, aj materiálovo je to fakt pekné. Áno, toto je ozajstné drevo s otvorenými pormi, čiže to je fajn. S otvorenými pormi, to som ešte nepočul, také niečo. Aj sedačky, veľmi dobré. Renault má už tak viac dotvrda. Toto auto je robené jednoznačne smerom ku komfortu. Áno. A tam Renault so svojím Rafalom vôbec nejde. Tak vieš, no komfort ako tak, akože C-čko je komfortnejšie, toto je, ako sme videli na tej zlej ceste, ťa to trošku vytrasie. Aj tuto, vieš, máš dobrú cestu a je malá nerovnosť a hneď celá karoséria v podstate ide pod tebou bokom. Ale ináč akože musím povedať, že nie je to zlé. Tak poďme si vyskúšať toho konkurenta z Francúzska. Tak. Šmahom ruky sme sa presunuli do Francúzska. No. Na palubu úplne odlišného auta, i keď za podobnú cenu. Za podobnú cenu, no a musím povedať, že už aj na tejto lepšej ceste mám pocit, že je tu väčší pokoj na tej palube, ako keby. Okamžite počujem síce viac vetra, ale čo sa týka toho podvozka, tak to je fakt fantázia, že proste tá jazda je vyhľadenejšia a nemám pocit, že to auto sa tak nakopáva zo strany na stranu. Takže toto je jednoznačne super. A druhá vec, ktorú okamžite cítiš, je tá prúžnosť, že už na štvrť plynu proste to auto sa hrabe a to bolo naozaj štvrť plynu. A to sme v komforte pri tom. A to sme v komfortnom režime, čiže proste úplne normálne to auto má fakt, že brutálnu. Tá prúžnosť, ten pocit, že máš výkonovú rezervu je tu proste fakt vynikajúci. Na tom Mercedese musíš počítať s tým, že nafúkne sa turbo, prevodovka podradí a tak ďalej a tak ďalej. Tuto nič z toho nie je. No a teraz ideme tuto. Tuto to zapružilo ešte viac než Mercedes, ideme rovnakou rýchlosťou. Ale nemáme tu tie nakopávačky z boku na bok. Pocitovo je to tuchšie auto, aj takto od spolujazca. Pocitovo je to tuchšie, ale zároveň mi menej vadia tie pohyby, ktoré toto auto robí. Ešte môžeme schválne vyskúšať športový režim. A ako sa to zmení, čo sa týka podvozka. No a tu sa paradoxne stalo to, že tu sa to upokojilo, že už nie sú tie veľké vlny, proste to auto tak neprepruží, ale aj tak nás nenakopáva. Čiže ja by som povedal, že aj na tých okreskách je ten Rafale vyladenejšie auto. Ale na druhú stranu, vďaka tým pneumatikám, čo tu máme, tak počujem väčší hluk, hlavne na tejto zrnitej ceste. Áno. A tuto už je taká vec, že hlavne keď si sadneš do toho Mercedesu alebo presadneš si z jedného do druhého, tak si uvedomuješ ten dosť markantný rozdiel. Aj keď, čo sa týka decibelov, to nebolo až tak. A fakt by bola otázka, že keby sme tu mali nejaké normálnejšie pneumatiky, že ako by to bolo, lebo počuť z tých pneumatik tiež na tejto ceste celkom dosť. Ale aby sme uvedli veci na pravú mieru, nie je to také, že by vás to obťažovalo. Len je rozdiel, keď si sadnete z Mercedesu do tohto. Áno, toto je zrnitejšie. Doslova zrnitejšie, podľa mňa to slovo. Ale dostaneme sa k tej základnej otázke, že má podľa teba zmysel si kupovať to novšie za rovnaké peniaze, alebo teda jazdenú prémiovku? Lebo je tu niekoľko takých veľkých otáznikov. Prvá, že hodnota za peniaze, hej? Tým, čo sa na nás valí, tak aspoň ten čiastočne elektrifikovaný pohon určite bude výhoda, keď bývaš vo veľkom meste alebo tak. Čiže podľa mňa tieto auta budú mať svoju hodnotu a najmä keď je to takýto hybrid, ktorý je reálne využiteľný, že ti nespraví 30 km na nabitie, ale ozaj 80. Aj. Takže ja si myslím, že toto je v pohode. Tie Mercedesy, tie už vieme, že za tých 5-6 rokov sú na polovici svojej hodnoty. To podľa mňa pri tom Rafali až tak nehrozí, respektíve strácaš z menšej počiatočnej hodnoty. Takže čo ti ja viem, lebo vieš, jedna vec je toto a druhá vec je aj samotné prevádzkové náklady. Ten Rafale má v podstate skoro polovičnú spotrebu a potenciálne skoro až vlastne nulovú voči tomu Mercedesu. A ten Mercedes s tou motorizáciou, ktorú ju máme, žerie okolo 9 až 10 litrov na 100 km. Čiže podľa mňa aj toto je otázka, keď kupuješ jazdené auto. A posledný taký klinec do rakvy je podľa mňa záruka. A z tohto pohľadu to asi nie je otázka ani. Máš 5 rokov kľudu a navyše, čo sme sa pozerali na ten infotainment, na tú funkcionalitu, v tom starom aute už by mi chýbalo to, že nemám tam ten Android. Už presne tam nemá, tak. Alebo Apple. Už proste toto bezdrôtovú nabíjačku, mobil sa tam nezmestí vôbec, pretože vtedy také veľké neboli a tak ďalej, akože nabaľuje sa to. A ďalšia vec môže byť, že niektorí ľudia povedia, že no ale toto už má tie systémy, už ťa to otravuje. Našťastie v Renaulte to tak nie je, pretože jedným tlačítkom si to vypneš. Presne tak. Z pohľadu cieľovej skupiny sa vy musíte nájsť, do ktorej patríte. To znamená, máte radi kľud na palube, alebo máte radi auto, ktoré... Kľúčiky od Mercedesu na stole v reštaurácii. Áno, alebo máte auto, ktoré naozaj podvozkom je absolútna špička. V tejto triede aj vďaka 4Control je to naozaj že špička. Skúsili sme si to na tom autoslalome, to je nie, že o triedu inde auto, to je z inej dimenzie. To je úplne. To je pohľad
vlastnosti toho auta a na druhej strane hodnoty za peniaze, no asi by som išiel do toho nového práve kvôli záruke, kvôli výbave, kvôli veku, kvôli kilometrom. Asi by som volil práve Rafala. Ja tiež. Takže ako to vidíte vy z týchto dvoch možností? Volili by ste jazdenú prémiu alebo išli by ste do tohto? Dajte nám vedieť, som zvedavý. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ja som určite klub na Rafali. Ty si Rafal. Rafal, no?